kvieta, ktorú ani dážď nezastaví. Tak hrali, že by sme povedali, že by sa až prášilo, ale keďže je takýto hustý dážď, tak sa samozrejme nepráši. Takže využijeme túto mikrostriežku, ktorá tu je, aby aspoň niečo sme zachránili z tých heligóniek. Myslím, že oni zahrali a tak ten dážď prišiel. Ale nemyslím to zlom. Myslím to tak, že je sucho naozaj. Radšej nech prší.